Pane, je to celé o tom, že ťa hľadáme celé tie roky. Skúšame ťa nájsť. Nejakých 20 rokov vkladáme do toho zvelebenia niečo a ako keby bol čas, že niečo dozrelo, tak to odtrhnúť a dať ďalej. V podstate to je celý cieľ toho, prečo sa trápime s tým nahrávaním a s tým všetkým. Jednoducho chceme, aby sa tie piesne dostali ďalej, aby ľudia mali nástroj, mali niečo, čím sa môžu modliť. Ak sa toto podarí, tak to splnilo cieľ.